Ahojte všetci, moje meno je Jaro a vítam vás pri svojom novom videu. Dnešnou témou je, ako sa slavia Vianoce v USA. Tak, poďme na to. Vianoce sa tu oslavujú priatelia vo veľkom. Zdobia svoje domy zvonku svetelnými a bohato zdobenými girlandami. Často sa ľudia v tom, kto má lepšiu vianočnú výzdobu, dokonca predbiehajú. Rozšírený zvykom je závesiť vetvičky imela do stredu miestnosti. Manželské dvojice i zaľúbené páriky si pod vianočným imelom dávajú pusu ako znak vernej lásky a pevnosti svojho partnerského zväzku. Na jedenie sa tu podáva pečený moriak s plnkou a omáčkou so špargle a s brusnicami, so zemiakovou kašou a zeleninou. Nechýba ani tradičný ovocný puding poliaty brandy a vaječný koniak, biskupský chlebíček, tekvicový koláč a koláčiky plnené kondenzovaným ovocím. Darčeky nosí Santa Claus na saniach, ktoré ťahá 8 sobov. Darčeky rozdáva komínom a kto chce nejaký darček dostať, musí do komína alebo na okno zavesiť pančuchu. Dobrým zvykom je týždeň pred Vianocami napísať Santa Clausovi a prezradiť mu svoje tajné priania, čím mu deti výrazne uľahčia jeho prácu. Dôležitejšie než štedrý večer je deň vďaky zdania, ktorý je rodinným sviatkom na spôsob našich Vianoc. Vianoce samotné sú skôr časom pre stretávanie sa s priateľmi. Vianočné koledy v rádiách hrajú hneď, ako sa skončí vďaky zdanie a prelečený Santa si vaše detské túžby vypočuje v akomkoľvek nákupnom centre. Väčšina Američanov je veriacich, i to je jeden z dôvodov, prečo je aj viacero obchodov zatvorených. To isté platí aj pre všetky štátne úrady. Kresťania tu slavia Vianoce v súlade s kázaním svojich kongregácií. Okrem prísnych náboženských nariadení existujú vianočné zvyky, ktoré sú praktizované katolíkmi a nekatolíkmi. V žiadnom období roka sa nenakupuje viac, než práve na Vianoce. Obchody zažívajú už od konca novembra až do Vianoc poriadne tlačenice. Mnoho veriacich sa sťažuje, že pravý význam Vianoc je ničený práve touto komercializáciou. Ľudia často pečú sušenky, ktorými obdarúvajú svojich blízkych či susedov. V priebehu tohto obdobia Američania ukazujú svoju štedrosť ľuďom, ktorí na tom nie sú tak dobré ako oni sami. Posielajú peniaze do nemocníc, siročincov a charít, ktoré sa starajú o znevýhodnených občanov. Na štedrý večer si dajú Američania o niečo špeciálnejšiu večeru. Pripravia pre Santu sušenky s mliekom a tešia sa na ráno. Pravá atmosféra Vianoc sa však začína 25. decembra, kedy si deti ráno nadšene rozbalujú darčeky, majú špeciálne raňajky, ale aj obed. Tak čo, brali by ste niektoré z amerických vianočných tradícií, alebo si radšej užívate tie slovenské? Tak a už sme na konci môjho videa, snad sa vám moje nové video páčilo. Ak áno, zanechajte like, prípadne koment. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu už zajtra. Tak čaute!